vyhovujú vám separačné nádoby vo vašom meste, vo vašej obci? A tak mne to problém nerobí. Separujete odpad doma? Áno, teda nie. Tak ako sa to vezme? Niekedy áno, niekedy nie. Niekedy sa stane, chytíme, naháďame do jedného vrecia a ide. Teraz, keď sú zalohované fľaše, tie asi väčšinou nosíte do obchodu. A čo sú ostatné plasty? Vyhovuje vám ten otvor pri tých plastových košoch, že keď tam strkáte tie veci, je dosť veľký? Tak na tomto som ja nerozmýšľala, vážne, na týmto som ja neporozmýšľala ani nejak. No či sa vám tam napríklad zmestí taká nádoba od pracieho gelu, alebo na kartony zase od pice? To nie. To nie. To sa nezmestí. Čiže ako to vyriešite? Väčším miestom, alebo to roztrhám, rozdupem. Viete, ako často sa separovaný odpad vynáša? Nie. A myslíte si, že okolo tých smetných košov, kde je tento separovaný odpad, býva väčšinou poriadok, alebo že je to... Je to rozhádzané, je tam bordel. Je to tam veľký bordel. To koľko razy človek ide okolo toho a cíti zápach. Takže... A akú zmenu by ste uvítali ohľadom týchto separačných nádob? Buď väčšie kontajnere, alebo častejšie vynášanie. Vyhovujú vám separačné nádoby vo vašom meste? Vyhovujú, len tých sáčkov pre domácnosti je málo. Čiže vy dostávate nejaké sáčky? Dostávame z mestského úradu dostávame sáčky na ten odpad biologický, čo ide do kompostu, a to je nie veľa tých sáčkov. A plastové fľaše a iné plastové obaly triedite ako? No tak už dneska sú zálohované, takže už ich v podstate človek len odnesie do... alebo na sídlisku a tam ich likviduje. A také, čo vám plasty zostanú doma, vyhovujú vám treba z tie otvory pri tých plastových smetných košoch? Tak mne áno. Čo nechce vojsť, to sa zláme a zmenší. Nie je problém. Čiže trávite ešte nejaký čas aj pri tom vkladaní? Áno, aj. Ale to nebýva nikdy dlho. To býva jeden, dva kusy naraz, tak to sa spraví. A viete, ako často sa vo vašej obci alebo vo vašom meste vynáša tento separovaný odpad? No to nemám odsledované, ale u nás na sídlisku, keď sú plné kontajnery, tak väčšinou sa vyvezie. Čiže máte pocit, že vždy, keď už sú preplnené, tak vždy to odvezú a je to v poriadku? Áno. Je tam čisto teda okolo tých nádob? No v podstate dá sa povedať, že chodia upratovať z mestských služieb. A môžem sa opýtať, odkiaľ ste? Ja som zo Žubkova. Vyhovujú vám separačné nádoby vo vašom meste, vo vašej obci? Áno, vyhovujú. No, áno, vyhovujú. A triedite odpad už doma, alebo až priamo pri tých smetných košoch? Snažím sa doma už. Je to lepšie. Tá vlastne chytím potom vrece a hodím to, nemusím to triediť tam pri koši, hrabať sa v tom a tak. Čiže môžete zahodiť celé vrece do tej trebárs nádoby na plast? Áno, tak. A ak je to kovo, tak to vlastne iba chytím, vysypem a vrece použijem znova. Takže. A na tých plastových odpadkových košoch, teda odpadkových košoch na plast, vám nevadia tie malé otvory, že tam musíte akoby strkať? Viete čo, my máme také koše, ktoré sa pekne dajú takto otvoriť celé. Fíha, a odkiaľ ste? Ja pochádzam zo Slovenskej Ľupči. Takže tam máte takto vyriešenú tie separačné nádoby. A povedzte mi, vnímate... teda vo vašej obci, že ľudia separujú odpad, že to berú za takú samozrejmosť, alebo sú tam ešte nejaké nedostatky? Tak určite sú tam nedostatky, že niekedy to nehávajú aj pri košoch, lebo sú plné. Možno viacej tých košov by asi bolo treba. A ako často sa vysýpajú tieto separačné nádoby? Viete čo, ja aj ten taký kalendár nám chodí do schránky, ale neviem vám teraz presne povedať, takže tu by som sa musel na to pozrieť. Takže možno nie viac košov, ale vyššia frekvencia. Aj to je možnosť, presne, aj to je možnosť. Separujete všetky zložky, ako sú tie vlastne plasty, papier, kovy, tetrapaky, alebo máte len nejaké základné tam tie koše? Máme všetky tieto zložky, že vlastne aj plasty, aj kovy, aj papier, všetko máme teda. Aj sklo, áno, samozrejme aj sklo máme. A máme ešte aj bioodpad. A to je vlastne zvlášť, takže... Mám všetko.
Vyhovujú vám separačné nádoby vo vašej obci? No určite, pretože robí to trošička poriadok a všetko aj to ovzdušia, takže s tým súvisí rozhodne, že to je to, čo malo byť dávno. A separujete odpad doma, alebo to triedite až pri tých smetných košoch? No, doma, častočne a potom, ale väčšinou doma, pretože tam už do tých košov ide to, čo som doma separoval. Papier, dajme tomu odpadky a nie iné. No, umelá mota a tak ďalej. A sú tie otvory na tých nádobách dostatočne veľké, aby sa vám tam všetko pekne zmestilo, alebo to musíte nejako skladať, strihať? Tak nemal som taký prípad, že by som to musel nejako trhať alebo strihať. Ale sú také už niektoré tie väčšie nádoby, že treba to tam trošička zatlačiť. Ako často vysýpajú tieto separačné nádoby na odpad vo vašej obci, viete? Ja mám dojem, že každý týždeň. Raz do týždňa. A je to dostatočné? Zatiaľ asi stačilo, no ako bude ďalej, neviem. Nepostrehli ste okolo od tých košov nejaký odpad? Aspoň v tom prípade, kde som ja, tak ďalej, tak sa nevyskytli taký prípad, aby to bolo mimo.